No, už sa pomaly prebudza. Dobré ránko prajeme. Vaša operácia bola úspešná. Žiaľ, tá noha vyžaduje dlhšiu rehabilitáciu. Ako dlhšiu? No, minimálne 3 mesiace až rok. Mobilitu nestratíte. Ale s ostatnými kolegami sme sa zhodli na tom, že po niekoľkých terapiách sa môžete vrátiť späť do práce. To by sme boli radi. Moment, a vy ste kto? Pavol Laňka, pán doktor. Môj riaditeľ, kvôli ktorému tu ležím. Ale no tak. Jožko, povedz, ako sa máš. Čo? Na prd. No tak to ma mrzí. Ak môžem, tak... Nie, nemôžeš. Ale ja môžem. Čo? Bol to pracovný úraz a tak sa k tomu aj postavím. Pošlem na teba úrady. Ale no tak, Jožko, počúvaj. Jak dlho sa už poznáme? Čo? Dám ti odškodné. Zvýšim ti plat, no tak, Jožko. Nie. Keď som ti vtedy v 98. radil, aby si nainštaloval do výrobne zábradlie, čo si urobil? Vykašľal si sa na mňa. A teraz je už neskoro. Čakaj kontrolu, šéfko. Čakajú čoskoro. Jozef, myslí na to, čo s tým spôsobíš. Možno to, že sa to už nikomu nestane. Zničíš našu firmu. A niekomu zachránim život. Dobre, páni, myslím, že stačilo. Pán Laňka, odíďte, dobre? Pacient si neželá, aby ste tu boli. Porozmýšľaj o tom, Jozef. Zbabelec je to. Áno, Zbabelec. Váš šéf? Áno. Teraz sa zaujíma, ako sa cítim. Ale ste vravili, že ste mu niečo radili. Hej, aby nainštaloval zábradlie. Bola to maličkosť. Záležitosť niekoľkých korún. A to bolo kedy? Pred 30 rokmi? Pracujem úplne od začiatku. Pomáhal som mu podnik nastavovať. Pálo mi aj ponúkol pozíciu výrobného riaditeľa, ale to som odmietol. Prečo? Lebo na to miesto sa hlásil aj Pálo Zať. A nepatrí sa pchať prsty do rodinnej firmy. Z toho zvyknú byť problémy. Tak to znie celkom múdro. Na tej firme vám už teda asi nezáležalo. Sľúbil som Pálovi, že mu budem pomáhať a radiť. Aha. Ale jeho Zaťovi narastol kohútik a postupne začal moje rady odmietať, bojkotovať. A je to zábradlie? To najmä. Chcel všetko riadiť sám. A Pálo bol spokojný. Pálo mal kľud v rodine. Akorát, že jeho Zaťo je obyčajný diletant a všetko pokazil. Šetril na materiáloch, šetril na pracovných podmienkach, na výplatách, na všetkom. No prepáčte, ale teraz v tejto chvíli by ste sa mali hnevať sám na seba. No keby ste neodmietli tú ponuku, možno by ste takto neskončili. Raz kto si múdry povedal, že ľudia by nemali odmietať pozície, pre ktoré sú ako stvorení, len aby vyhoveli okoliu. Kto to povedal? To povedal náš veľmi múdry pán primár, ktorý si robí svoju prácu perfektne a nepotrebuje žiadnu pomoc. Denisa. Prestaň ma o to žiadať. Už som ti miliónkrát povedala, že to nevezmem. Ja nemám na to čas, ja mám rodinu, 2 deti. Ešte raz ma o to poprosíš, tak ja neviem. Ja si fakt vezmem voľno. To je manželka, čo? Nie, horšia. To je primárka, ktorá ešte nevie, že je primárka. Yeah!